Čau, ja som Branislav a toto je kanál Brainloss. Dnes sa pozrieme na ďalší dôležitý pilier, ktorý sa týka tvojho celkového zdravia. Tento pilier je v dnešnej dobe veselo ignorovaný. Prevláda mylný predpoklad, že ak máš doriešenú stravu, fitko a spánok, tak si úplne v kľude. Vedecký konsenzus však hovorí niečo iné. Sociálna interakcia je fyziologická požiadavka organizmu rovnocenná s príjmom kyslíka alebo glukózy. Pokusy o izolované fungovanie pri zachovaní kognitívnej ostrosti a optimálneho fungovania organizmu sú v rozpore s našou nervovou sústavou. Dnes sa bližšie pozrieme na to, prečo náš mozog vyhodnocuje samotu podobne ako fyzické poškodenie tkaní, prečo nás online komunikácia metabolicky vyčerpáva a ako sociálna izolácia vedie k degradácii organizmu. Mechanizmus sociálnych väzieb sídli v mozgovom kmeni. Výskum doktorky Kay Tai preukázal špecifickú funkciu dopaminových neurónov v tejto oblasti. Tieto neuróny nekodujú odmenu, ale deficit. Ich aktivita je regulovaná prítomnosťou iných jedincov. Počas sociálneho kontaktu sú tieto neuróny chemicky tlmené. Ako náhle miera kontaktu klesne pod individuálny biologický prach, toto utlmenie ustúpi. Neuróny začnú vykazovať masívnu aktivitu a stávajú sa hypersenzitívnymi. Pri subjektívnom pocite osamelosti na neurobiologickej úrovni nejde o emóciu, ide o signál nedostatku v rámci sociálnej rovnováhy. Ak je tento signál ignorovaný, mozog prechádza do stavu ostražitosti. Dochádza k zvýšenej aktivácii amygdaly a mozog začína vyhodnocovať prostredie ako rizikové. Dochádza k procesu, kde jedinec začína vyhodnocovať aj neutrálne sociálne signály ako hrozbu. Vzniká konflikt, pričom dorzálne jadro si vyžaduje interakciu, zatiaľ čo amygdala aktivuje obranné mechanizmy. To vedie k defenzívnemu správaniu a k prehlbovaniu osamelosti. Práve rozdiel medzi extrovertom a introvertom je v nastavení tohto systému. Introverti majú nastavený tento systém na vysokú senzitivitu, zatiaľ čo extroverti potrebujú oveľa viac sociálnej interakcie. Sociálna interakcia priamo reguluje systém bolesti. Sociálny kontakt uvoľňuje endogénne opioidy, ktoré sa viažú na nu-opioidné receptory. Štúdie preukazujú priamu koreláciu, kde socializácia zvyšuje prach bolesti, pričom izolácia tento prach znižuje. Sociálne vylúčenie a fyzické zranenie aktivujú identické neurálne dráhy v prednej časti mozgovej kôry. Ženský mozog vo vyššej miere reaguje na oxytocín, zatiaľ čo mužský mozog viac na vazopresín. Preto u mužov verbálna analýza emócií nevedie k zníženiu kortizolu. Muži na druhej strane potrebujú synchronizovanú side-by-side aktivitu. Čiže muži skôr vyžadujú spojenca na riešenie ťažšej úlohy ako poslucháča. Žijeme v spoločnosti sociálnych sietí a sme v kontakte takmer non-stop, no čísla ukazujú, že pocit osamelosti a izolácie je historicky na najvyšších číslach. Odpoveďou je neurobiológia komunikácie a zlyhanie systému predikčného kódovania. Počas reálneho rozhovoru náš mozog vyhodnocuje obrovské množstvo informácií, od hlasu až po mikromimické výrazy človeka, s ktorým vedieme rozhovor, prostredníctvom ktorých vyjadruje svoje emócie. Ak vedieme online komunikáciu cez obrazovku, dochádza k drobnému oneskoreniu. Na vedomej úrovni to až takto dramaticky neprežívame, ale náš systém to významne irituje. Druhou bariérou a zároveň problémom online komunikácii je absencia vzájomného pohľadu. Pohľad do očí je evolučným spúšťačom upokojenia amygdaly. Ďalším problémom je, že cez monitory obrazoviek sa neprenášajú mikrovýrazy tváre a náš nervový systém a mozog je preťažený a dochádza k metabolickej únave. Ak sociálna rovnováha nefunguje dlhodobo, tvoje telo vyhodnotí samotu ako stav fyzického ohrozenia. Tvoje telo začína produkovať cytokíny, pretože sa pripravuje na fyzický útok na základe toho, že si dlhodobo sám. Tvoje telo presúva všetku energiu na prípravu na boj a oslabuje tvoju imunitu na genetickej úrovni. Samota má rovnaký vplyv na dlhodobé zdravie ako fajčenie alebo obezita. Harvardská štúdia potvrdzuje, že sociálne väzby sú jedným z najsilnejších faktorov, ktoré priamo korelujú s funkčnosťou mozgu vo vyššom veku. Skúste sa viac socializovať, viac sa osobne stretávať a kvalitu vašich osobných stretnutí napríklad viete zvýšiť tým, že odložíte váš telefón mimo vaše zorné pole. Na druhej strane buďte viac zvedaví, nezameriavajte sa na seba, ale viac na tú druhú osobu. Takisto pre mužov hlavne platí, nájdite si parťáka na nejaké spoločné aktivity. Ignorovanie sociálneho kontaktu má pre tvoj organizmus rovnaké metabolické dôsledky ako chronický nedostatok spánku. Ako sme spomínali, tvoje telo nerozlišuje medzi izoláciou a fyzickým ohrozením a spúšťa zápalové procesy, ktoré poškodzujú cievy a neurónové siete.
Môžeš mať výborne optimalizovanú stravu a taktiež tréning, ale bez tohto faktoru tvoje telo nebude nikdy fungovať na plnú kapacitu. Dbaj na sociálny kontakt nie pre zábavu, ale pre zachovanie systémovej integrity tvojho tela. Takže keď toto video skončí, niekomu zavolaj a dohodni si osobné stretnutie. Urobíš pre seba viac, než si myslíš. Vidíme sa pri ďalšej epizóde. Čaute.